treťom kole americkej futbalovej ligy privítali trnavskí hráči na tréningovom ihrisku v Modránke súperov zo Zvolena. Súboj druhého s tretím celkom tabuľky priniesol vyrovnaný zápas z oboch strán. Ani jednému z mužstiev sa po úvodných 2 štvrtinách nepodarilo zaznamenať vytúžený touchdown. Obrany oboch tímov pôsobili kompaktne až do záveru stretnutia. V posledných minútach sa podarilo domácim zlomiť pevnú obranu hostí a zaznamenať touchdown. Trnavčania až do konca zápasu nepripustili drámu a ubránili cenné víťazstvo 8-0. Po ťažkej prehre v Nitre som boli odhodlaní nastúpiť dneska doma a vyhrať tento zápas. Takže bolo to tesné, obrany hrali vynikajúco. Neviem, ak ste si všimli, veľa žltých valačiek bolo hodených proti nám. To znamená, že sme išli hore-dole ihriskom a aj tak sme boli zastavení. Ale myslím, že som veľmi spokojný s mužstvom a všetci sme hrali na 100%. Oproti spomínanému zápasu v Nitre sa pobilo o víťazstvo mužstvo ako tým, ale vyčnievali aj individuality, ktoré dotiahli svoje mužstvo do víťazného konca. Pár hráčov hrá takú dôležitejšiu rolu. Veľmi by som chcel vyzdvihnúť Radovana Urbána, ktorý bol v podstate ťažnou silou v našom útoku. Potom celá defenzíva hrala dneska vynikajúci zápas. Vyhrať zápas na 0 je proste veľmi výborné. Trnavskí hráči tento rok štartujú v reorganizovanej novej domácej súťaži, kde sa predstavia 3 celky. Bulldogs Trnava, Patriot Zvolen a Nitra Knights. V súboji o majstra na seba narazia prvé 2 celky po základnej časti. Domáci tím Bulldogs Trnava by tiež rád prehovoril do poradia o najvyššie priečky. Nitra je fakt najsilnejší, teda adept na to finále, aj na ten celkový víťazstvo, ale my sa teda potrápime a posnažíme sa vyhrať tú celú súťaž. Najbližšie privítajú na domácej pôde trnavskí hráči 20. júna vedúci celok tabuľky Nitra Knights. To je záver dnešného trnavského magazínu. Nové vydanie si budete môcť pozrieť opäť v 2 premiérach, v pondelok aj vo štvrtok. Sme radi, že ste nám venovali pozornosť. Dovidenia.